Dobrý deň, tu opäť Tomáš Vránka za XTB. Ráno som spomínal, že si možno dnes ešte stihneme dať coca colu Nakoniec sa mi to teda aj podarilo, takže poďme rovno na vec. Mám tu samozrejme upozornenie na to, že investovanie je rizikové a budeme tiež radi za každý odber na sociálnej sieti YouTube. Samotné výsledky coca coly od dnes sa samozrejme čakalo, že tie výsledky splní. Je to jedna z takých tých stabilnejších anticyklických spoločností. A aj tomu teda tak bolo, pretože EPSK boli v súlade s očakávaniami na úrovni 0, 45 dolára, tržby 10,2 miliardy, čakalo sa 9,95 miliardy, takže prekonanie o zhruba 2,5%. Medziročný rast trže bol na úrovni 6,9%, v rámci Bloombergu som videl aj rast EPS jeho 1,2%. Organické tržby, to sú potom zase tie, kde sa odstraňuje vplyv akvizícií, fúzií a tak ďalej, tak tie rástli o zhruba 15%, ale niektoré dáta zase hovorili o miernom medziročnom poklese zisku z 2,4 miliardy na 2 miliardy, ja som mal v Bloombergu videl mierný mierny rast, takže tie údaje asi teda niekde boli upravené, niekde neupravené. Firma tu ale samozrejme spomínala aj negatívny dopad toho silného amerického dolára, takže v podstate asi nič také nečakané. Ne. Coca-Cola potom ale mierne klesol predaný objem nápojov, konkrétne o 1%. Spomínali v rámci výsledkov, že market share Coca-Cola rástol za ten minulý kvartál a teda aj za celý predchádzajúci rok. Poďme o na regióny, opäť sa dá pozerať na viacero metrik, na organický rást, na dopad silného amerického dolára na objem predaja a tak ďalej. Takže ja vám vždy poviem, o koľko vzrástli tie tržby celkovo po započítaní všetkých vplyvov a zaujímavý je potom podľa mňa aj ten objem predajov. Takže Európa, Blízky východ a Afrika, pokles objemu o 5%, pokles tržieb o 7%, toto bol asi najhorší región zo všetkých. Latinská Amerika, rast objemu o 2%, rast tržieb o 25%. Severná Amerika, objem rovnaký, rast tržieb o 14%. Ázia a Pacifik, pokles objemu o 1%, rast tržieb o 3%. Potom je tam ešte aj divízia Global Ventures, tam patrí napríklad Káva Costa alebo energetické drinky Monster, kde Coca-Cola zabezpečuje napríklad distribúciu a koordináciu niektorých procesov. Tu bol rast objemu o 8%, ale pokles tržieb o 5%. No a potom tá divízia toho fláškovania nápojov, rast objemu o 1%, rast tržieb o 4%. A dá sa teda povedať, že rástlo v podstate všetko okrem tej Európy a Global Ventures. Objem potom klesal tiež v rámci Európy a v Ázii a Pacifiku. Inak potom ešte aj tu v podstate rástli tie bezcukrové zero nápoje, konkrétne o 9%, káva rástla o 11%, primárne vďaka Koste. Inak tam tie bezcukrové nápoje, to myslím, že predtým spomínalo aj peps, PepsiCo. No a potom ešte, keď pôjdeme podľa druhú nápojov, tak tie juicy, mliečne výrobky a rastlinné nápoje klesli o 7 CEO coca coli James Quincy v podstate povedal, že najmä v Európe vidí, ako spotrebitelia menia tie svoje návyky ako reakciu na tú rastúcu infláciu, že jednoducho ten dopyt spotrebiteľov sa zmierňuje alebo zhoršuje, ale napríklad Spojené štáty americké sú podľa neho OK a tento rok v podstate tiež čakajú, že na tej na makroúrovni im pomôže reopening Číny. Teraz má v podstate negatívny dopad na druhej strane na firmu aj odchod z Ruska. Coca-Cola tiež plánuje uviezť ako reakciu na tie rastúce ceny a jednoducho na tú infláciu aj nejaké menšie balenia a podobne, takže asi sa budú zmenšovať objemy namiesto toho, aby klesali jednoducho ceny. No a na celoročnej báze potom rástli objemy o 5%, tržby až o 11%, takže ten posledný kvartál bol nastavený plus-minus, takže niekde to rástlo, niekde to a dá sa povedať, že za celý ten rok boli tie výsledky dobré že teda tej kole aj napriek zvyšovaniu cien tie v globále rastli dokonca o 12%, takže napriek, aj napriek tomuto rastol aj objem predaných nápojov o nie úplne malých 5%, takže celkom pekne tá Coca-Cola zatiaľ dokázala prenášať infláciu na tých e, svojich zákazníkov. No a tú infláciu samozrejme budú ľudia aj spoločnosť cítiť v podstate aj v priebehu tohto roka. Coca-Cola vydala výhľad na 2023, kde vidí rast tržieb o 3 až 5%. Na tej org organickej báze vidí rast o 7 až 8 a rast zisku na akciu o 4 až 5 Pred výsledkami sa potom čakal rast tržieb o 4 to znamená v rámci stredu toho rozpetia a rast ziskov o 3 takže tie zisky by mali byť o niečo väčšie ako teda v rámci, v rámci toho minulého roka. No a firma tiež vidí infláciu komodít na stredných jednociferných percentách, takže pravdepodobne aj pre nich sa to už ten rok mierne zlepší alebo teda zniží tá inflácia. Takže tie výsledky dá sa povedať, že relatívne veľká nuda, ale opäť toto je v podstate taká dobrá nuda, že tie akcie moc nereagujú, takže dá sa povedať, že tie výsledky boli celkom teda pozitívne. Keď ešte sa pozrieme teda do Bloombergu, tak oni to nemali ešte úplne spracované, ale tu v podstate vidíme ten medziročný rast žebo tých 7%. Toto je ten net income, čo som spomínal. Tu boli v podstate tie adjusted hodnoty, tie upravené. EPSK aj minulý rok, aj tento rok boli veľmi podobné. Net income jemne cez 2 miliardy. Takto pred rokom to bolo 1,94 miliardy, takže tiež mi to prišlo podobné, ale teda v rámci tých reportov som videl, že tam bol mierny teda pokles toho net income kamus z 2,4 na 2 miliardy. tu sú potom tie ročné čísla. Vidíme, že za posledných tých 12 mesiacov Coca-Cola mala zisk zhruba 10 miliard amerických dolárov. takže celkom pekne tá firma generuje naozaj veľmi veľký a vysoký cash flow. V podstate vidíte, že túto síce dopočítané ešte nemáme, ale v priebehu minulých rokov, takže ten net income bol naozaj veľmi podobný ako ten cash flow. Takže drví väčšinu tých peňazí, čo firma vygeneruje, tak jednoducho pretavuje do toho voľného cash flow. No a tu v podstate vidíme tie čiastkové výsledky, čiastkové metriky, tu vidíme ten, tie základné čísla, organický rastržieb tu sú potom rozdelené tie segmenty podľa jednotlivých regiónov. Vidíme, že najväčší segment je tá Severná Amerika, kde to bolo OK, potom tu máme tu Európu blízky východ a Afriku, kde to bolo trošičku horšie, kde tam bol nejaký ten pokles. No a tu máme ešte potom ocenenie spoločnosti. Vidíme, že tá Coca-Cola sa momentálne obchoduje za nejaký 24,3 násobok ročných ziskov, čo nie je úplne málo sú to také nadpriemerné hodnoty, ale teda vidíme tie dôvody, že je to taká naozaj stabilná anticyklická spoločnosť. No a potom narýchlo ešte, ak sa pozrieme do platformy, tu máme ešte ten Palantír, pozrieme, že ako otvoril, ale vyzerá, že celkom sa to bude držať, ale uvidíme. No a potom ešte, keď si dáme tu Coca-Colu, Uh, tak tá akcia dokonca otvorila asi o niečo vyššie na tej dennej báze a pohybuje sa tak okolo nuly, takže žiadne veľké prekvapenie. No a keď to dáme na tento vyšší timeframe, tak koľko sme od toho vrcholu. Nejakých, nejakých pár percent. E, takže tak, no a tu máme potom ešte samozrejme tie dáta, ktoré nám zve, zverejnila priamo teda Coca-Cola. E, opäť ten report, tu to vidíte, aj tie tabulky, čo som spomínal, tu máte vždy e, v podstate ten price mix, tú kombináciu, tu máte dopad teda e, tej silnej meny, toho silného dolára, tu je celkový rast tržieb, tu v podstate vidíte rast alebo pokles tých objemov a tak ďalej a tak ďalej. Tu sú potom čísla za celý rok, takže to si pokojne popozerajte, hlavne teda pokiaľ e, ste akcionármi coca -Cola alebo plánujete byť akcionármi Coca-Coli. No a záverom tohto videa otázky do diskusie, či má podľa vás niekto silnejšiu značku ako Coca-Cola, lebo zatiaľ to vyzerá za tento rok, že naozaj je to jedna z takých tých najsilnejších, najstabilnejších značiek. A napriek tomu, že ten objem predajov za ten posledný kvartál mierne klesol o 1%, tak za celý ten predchádzajúci rok rástol dokonca až o 5%. Druhá otázka, že dokedy podľa vás bude tá spoločnosť odolná voči inflácii a tretia otázka, že či si podľa vás tá kola zaslúžiť takéto vysoké ocenenie. Za mňa je to teda všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Myslím, že do konca tohto týždňa ja som si myslel, že už cez víkend mal reportovať aj Berkshire Hathaway, ale teda asi to bude až ten ďalší víkend. Ale každopádne zajtra by som chcel robiť video k tým zmenám v rámci portfólia Berkshireu, takže zajtra sa budeme asi počuť pri inom videu, ako je tá výsledková sezóna, ale samozrejme dovtedy budeme radi za odber, alebo si môžete prehrať aj predchádzajúce videá. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a budeme sa počuť zajtra.